Dobrý deň, vítam vás na kanáli Recepty pre život v časti Raňajkové dobroty a nápoje, kde som si pre vás pripravila recept na mandľové mlieko. Mandľové mlieko, rovnako ako všetky rastlinné mlieká, vlastne nie sú mliekami, sú to nápoje. No ja ich budem volať mliekom. Čo budeme potrebovať teda na mandľové mlieko? 2x1 liter vody, 200 g mandlí so šupkou, ale môžete použiť aj mandle blanšírované bez šupky. A mixér. A ako budeme postupovať? 200 g mandlí zalejeme 1 litrom vody a necháme stáť najlepšie cez noc. Ráno vodu z mandlí zlejeme. Mandle opláchneme na sytku. Potom ich vložíme do mixéra a rozmixujeme s 1 litrom novej vody. Urobíme to podľa veľkosti mixéra na 1-krát alebo na viackrát. Ja mám iba ponorný mixér, tak musím rozdeliť mandle na 3 časti a mixovať s vodou postupne po častiach. Každú rozmixovanú časť prelejem do vysokej nádoby. Nakoniec doplním o zvyšok vody z toho 1 litra, ktorá mi zostala nepoužitá pri mixovaní, a zamiešam. Následne to cedím cez jemné sito do nejakej inej vysokej nádoby. To, čo zostane v site, preložím do väčšej misky. Volám to mandľová drť. Potom dám na sito veľkú pánsku vreckovku, ale je možné použiť aj nejaké plátno vhodné na cedenie a pasírovanie. Do vreckovky nasypem celú drť, rohy vreckovky spojím, uzavriem nad drťou a točím, kým tečie tekutina. Mandľovú drť, ktorá zostane po vyžmýkaní vo vreckovke, rozdelím do dós a dám do chladničky, kde vydrží 2-3 dní. Môžete ju použiť do cesta na rôzne koláče, mafiny, dolievancov a podobne, alebo jednoducho pridať do nejakej raňajkovej kaše. Je možné ju aj zamraziť a použiť inokedy. Rovnako je možné mraziť aj mandľové mlieko. A či už čerstvé alebo rozmrazené, pred použitím ho pretrepte. Mandľové mlieko môžeme použiť na ovsené vločky či do raňajkových kaší, do obilninovej kávy, pri pečení do koláčov, pudingov, lievancov, palaciniek, do nákypov, pri varení do polievok i omáčok, aj do smoothie nápojov. A ešte niečo o jeho zdravotných prínosoch. Mandľové mlieko obsahuje rovnaké vitamíny a minerály ako mandle, len v menšom množstve. A to vápnik, horčík, mangán, meď, vitamín K, zinok, železo, draslík, fosfor, selén, vitamín E a B2. Mandľové mlieko nielenže neobsahuje žiaden cholesterol, ale sú v ňom dobré nenasýtené tuky, ktoré pomáhajú udržiavať zdravú hladinu cholesterolu. Na cholesterol má dobrý vplyv aj vitamín E, ktorý sa v mandľovom mlieku nachádza. Aj srdce a cievy profitujú zo zloženia mandľového mlieka s nenasýtenými tukmi. Antioxidanty v mandľovom mlieku tiež zlepšujú prietok krvi a tým znižujú krvný tlak. Vitamín E, zdravé tuky, vláknina a flavonoidy pomáhajú v prevencii srdcovo-cievnych ochorení
a regulujú krvný tlak. Bohaté zastúpenie vitamínu E pomáha chrániť organizmus pred oxidačným stresom. Keďže nejde o mliečny, ale rastlinný nápoj, mandľové mlieko neobsahuje laktózu a je preto vhodné pre všetkých s laktózovou intoleranciou či alergiou na mlieko. Vhodné je pre ľudí s ochorením obličiek. Ľudia s chorými obličkami by sa mali kravskému mlieku vyhýbať kvôli vysokým hladinám fosforu a draslíka. Aj keď mandľové mlieko tieto látky obsahuje, sú prítomné v omnoho menšom množstve, ktoré je pre nich neškodné. Ďakujem vám za pozretie videa, za komentáre, za zdieľanie, za lajky a teším sa s vami na budúce video s ďalším receptom. Dovidenia.